Zdravím vás, milí priatelia, s posolstvom kariet Atlantídy alebo kariet posolstvo Atlantídy. A ja prosím v mene Ja som, ktorá som, v mene bezpodmienečnej lásky, ktorou ja som a kristovského vedomia, Kristus Avatar Sofia, aby prostredníctvom môjho vyššieho ja, mojich spirituálnych sprievodcov, z prvotného láskyplného zdroja sme dostali pre kolektív pravdivé a jasné posolstvo, ktoré práve teraz tí, ktorí ho budú počúvať, potrebujú, ktorým môže priniesť dobrú radu alebo s nimi zarezonovať. Verím, že máte krásny deň. Tento výklad, posolstvo je pre kolektív a v každom prípade, ak potrebujete odbornú pomoc, tak ju vyhľadajte. Toto je len taká barlička na našej ceste, ktorá nám môže pomôcť a my pokojne môžeme aktivovať svoje nástroje a vnímať aj bez týchto barličiek, čo ja aj robím, ale mám veľmi rada ten umelecký prejav a tú energiu za tými kartičkami, ktoré sú inšpirujúcimi. A pritom, čo práve v tom kolektívnom vedomí, aká energia prevláda. Prvá karta je o sebahodnote. Ak si uvedomíš svoju sebahodnotu, tak sa okolo teba bude točiť celý svet. To je text tejto karty. A ja by som iba povedala, že ono ani tak nie je zámerom, aby sa okolo nás točil celý ten svet. Ono je tá sebahodnota dôležitá v mnohých ohľadoch nášho života, pretože ak sa podhodnocujeme, tak prijímame do nášho života situácie ľudí a možnosti, ktoré sú takisto podhodnotené, hej, v súvislosti s tým, čo dokážeme, čo nás teší. A my buď si nedôverujeme, neveríme tým svojim schopnostiam, zručnostiam, talentom, nadaniam a intuícii, alebo naopak ľudia, ktorí majú veľké ego, sa veľmi preceňujú a potom vidíme aj na sieťach, ako ľudia permanentne kopírujú myšlienky iných ľudí a nie sú schopní vlastne tvoriť niečo prostredníctvom vlastnej jedinečnosti a prostredníctvom vlastného ducha. Hej. A teraz v diaľke vidím v odraze bieleho motýľa, ktorý tu od rána okolo mňa lieta. A ja sa tomu veľmi teším, pre mňa sú to krásne znamenia. Takže pre nás je nesmierne dôležité na základe tej svojej hodnoty odpovedať tomu vonkajšiemu svetu, hej, na to, čo prichádza do nášho života, vedieť reflektovať na základe tej sebahodnoty a vedieť sa oceniť, hej, mať tú zdravú sebareflexiu, nepodceňovať sa ani sa nepreceňovať, vnímať zdravo tú svoju hodnotu. Tá sebahodnota vlastne prichádza prostredníctvom množstva situácií, lekcií a testov, hej. To inteligentné univerzum nám vždy začne ponúkať akoby tú najnižšiu ponuku a ak na ňu zareflektujeme, tak nie je dôvod, aby ponúkal niečo viac, ak nám to stačí. A to sa týka práce, vzťahov, hej, čokoľvek. A ak si to uvedomíme, tak budeme konať v súlade s tým, čo vo vnútri cítime a takým spôsobom budeme vlastne utvárať ten vlastný svet a človek tak niekedy musí na tú lepšiu ponuku počkať, hej.
Ďalšia karta vlastne hovorí, že sa učíme prostredníctvom svojich túžob a želaní. Áno, pretože nie všetky túžby a želania nám prinesú do nášho života ten pozitívny výsledok alebo tú radosť, tie očakávania, ktoré čakáme, často sa nenaplnia tým spôsobom, ako sme si mysleli, že sa naplnia. A tak sa učíme. Učíme sa tie svoje túžby srdca a tie svoje želania, ktoré často, hej, sú iba tými túžbami a želaniami nášho ega, hej, často iba výplodom tej našej mysle a možno sú v rozpore s tými skutočnými túžbami nášho srdca a zámermi našej duše, hej, a ak my ale zladíme všetko to, čo robíme, každé naše slovo a všetky skutky s tým, ako cítime vo vnútri, že je správne, že nás naplňa a umožňuje vlastne nám rásť, tak to je ten najlepší spôsob, hej, ako sa učiť, ktoré tie túžby a želania nás pozdvihujú a posúvajú, hej, vývojovo, a ktoré nie. Sloboda je v mysli, nie v okolitom prostredí, hej. A to je pravda. Ľudia veľmi túžia po slobode, ak ju nemajú a zrazu príde nejaká možnosť do života, nie sú schopní vlastne v rámci tej slobody mať aj tú zodpovednosť. A my vidíme na tejto karte ženu, ktorá akoby spala, ktorá nie je schopná vidieť pravdivú realitu, ktorá rozkvitá znútra a ktorá sníva ten svoj sen o tej krásnej realite, ale ako by mala zviazané ruky a nemohla tú realitu z nejakého dôvodu, tú vysnívanú realitu zažívať, naplniť. A my vidíme aj, že má krídla, hej, že prechádza transformáciou, že potrebuje nájsť nový spôsob, ako manifestovať svoje túžby a sny, ako sa oslobodiť vlastne z toho systému, z tých nesprávnych presvedčení, domnienok, z toho, čo by sme mali a nemali, hej, z tých naučených programov a vonkajších vplyvov, hej, pretože my keď prechádzame transformáciou, tak odhadzujeme staré vrstvy, hej, svojho ja a vynára sa nová bytosť, začína žiariť naša duša, ako vidíme na okraji, hej, okolo hlavy sa začína vytvárať jasná aura aj okolo tých krídiel, hej, a vidíme vzadu, hej, nejakého dravca, ktorý môže byť symbolom slobody, ale ktorý môže aj určitým spôsobom blokovať, hej, ten let alebo kontrolovať ten náš let. A my na pozadí vidíme suché konáriky, hej. Naša minulosť niekedy už neprináša do nášho života, ako sa vraví, tú šťavu, už necítime, že sme vyživovaní tými starými vzťahmi, tými možnosťami, ktoré máme a už možno ani tá práca, ani priestor, v ktorom existujeme, nám neprináša akoby tú čerstvosť, tú iskru toho života a my už vidíme, že táto žena, ktorá podstupuje tú transformáciu, a rovnako to môže byť aj muž a môže vlastne podstupovať transformáciu prostredníctvom prijatia svojej ženskej božskej esencie vo vnútri, tým ľahšie potom bude schopný reflektovať na túto ženskú božskú esenciu naokolo, hej, v ženách hlavne a takisto aj v mužoch. A vlastne tá karta krásne nám hovorí, že sloboda je v mysli, nie v tom okolitom prostredí. My vlastne, ak sa chceme oslobodiť od nejakých starých okov, od nejakých sľubov, od nejakých vzťahov, či sú to priateľské, partnerské, pracovné, rodinné, ktoré už akoby
nielen, že nás nepodporujú na našej novej ceste pri rozširovaní toho vedomia a budovaní niečoho nového v tom živote, ale niekedy nás aj blokujú, hej. Niekedy sa cítime akoby rozpoltení medzi dvomi mlynskými kameňmi, hej, vzhľadom k tomu vonkajšiemu vplyvu, ale ja vravím, že hoc človek sa môže cítiť byť izolovaný, mať zviazané tie ruky tým, že má nejaký nedostatok, že sa nevie pohnúť, že nemá nejaké prostriedky, možnosti, hej, či už sú zvnútra tie blokácie alebo zvonku, hej, tak naša sloboda začína tak ako mier, ako šťastie, hej, to všetko je vnútorný stav a začína v našom vnútri a my si potrebujeme dať slobodu najprv tej mysli, pretože často je to naša limitovaná myseľ, hej, to naučené, ako som vravela, ako by sme mali robiť, čo by sme mali robiť, ako by sme sa mali správať, ako by sme mali reagovať, hej, čo sa má, čo sa nemá, hej, ale častokrát vlastne to môže byť v rozpore so systémom našej viery, s našim svedomím, s našou etikou, morálkou alebo s našimi túžbami, hej. A pokiaľ ale my nikomu neubližujeme naplňaním tých našich túžob a zámerov a pokiaľ sa otvárame novej ceste, hoc tí blízky nerezonujú, pre nás je veľmi dôležité, aby sme ostali verní sami sebe a aby sme si umožnili tú slobodu, aby sme si umožnili najprv znútra, hej, čiže aby sme oslobodili tú myseľ, aby sme umožnili tej mysli byť ako motýl, slobodnej, odstrániť tie hranice, ktoré sme si, mentálne hranice, čo by sme mohli dosiahnuť, čo sa dá, čo nedá, hej, proste, čo je pre nás dané, alebo čo môžeme a čo nemôžeme, hej, proste, lebo to všetko sú určité limitácie a my sa môžeme oslobodiť prostredníctvom toho svojho vnútra, že si umožníme v prvom rade tú myšlienku na to, že všetko je možné, že aj pre nás je možné čokoľvek, hej, ak si umožníme v prvom rade túto myšlienku, tým začíname vlastne prvý krok manifestácie niečoho nového a často sme schopní manifestovať v svojom živote, dosiahnuť aj sny, ktoré sa pre iných zdajú nemysliteľné, nedosiahnuteľné, hej, a ak my ale veríme, a ja verím, že v tom zdrojovom vedomí, v tom rezervoári toho inteligentného univerza sú všetky možnosti, aj tie, ktoré ešte nevidíme, ale veriť v ne je ten prvý krok, veriť sebe, že sme schopní, hej, manifestovať v svojom živote a že si zaslúžime to najlepšie, hej. Čiže oslobodiť sa od všetkých tých pút, ktoré nás zväzovali a dovoliť si byť slobodnými vo vnútri, v mysli, oslobodiť tú svoju myseľ a tým sa začína vlastne manifestovať potom tá sloboda aj navonok, hej. A my, ako vravím, potrebujeme získať naspäť najprv svoje eterické krídla, vrátiť sa k sebe, k tomu, kto v skutočnosti sme. Naša duša tie krídla má, hej, náš duch je nelimitovaný, večný, hej, nekonečný a prostredníctvom spojenia sa s ním, so svojím vyšším ja, môžeme načrieť do tých zdrojových možností, hej. My sme zatiaľ obmedzení myslou nášho fyzického tela, niektorí spájajú našu myseľ s mozgom, hej, ale ten pracuje iba na pár percent, hej, čiže ja sa spolieham na svoje vedomie, ktoré presahuje vlastne fyzické telo a jeho nástroje a v rámci neho môžeme aktivovať tie nástroje našej duše a ducha a získať prístup k tým možnostiam. A rovnako ako aj k tej slobode, hej, proste pokiaľ je tento systém nás neustále obmedzujúci, zneslobodňujúci nás, nejakým spôsobom limitujúci nás, tak my môžeme nájsť tie cesty, hej, ako sa oslobodiť a ako manifestovať niečo v svojom živote, aby sme sa cítili slobodnejšie, hej. A ono sa to dá, verte mi. A posledná karta, keď je človek sám so sebou spokojný, je mu všade dobre. Prečo? Pretože ak my nastolíme v svojom vnútorný mier, harmóniu, ak
máme vyrovnané obe ženskú a mužskú polaritu, ak máme prepojené mozgové hemisféry, hej, ak je prepojený rozum a srdce, hej, ak máme vnútornú jednotu, tak my všade, kam kráčame, v každej spoločnosti, do ktorej sa dostaneme, krajiny, do ktorej prídeme, situácii, v ktorej sa ocitneme, tak nesieme so sebou vlastne ten vnútorný mier, tú harmóniu, hej, tú jednotu, hej, mužsko-ženského princípu, tú jednotu rozumu a srdca, hej. Nie sme potom akoby s klapkami na očiach jednostranne sústredení akoby iba na určitý výsek akoby toho života, určitý výsek nášho života, nášho bytia. A keď sa stretneme s inými, nachádzame spoločné cesty, hej, pretože sme vnútorne zjednotení, dokážeme sa lepšie naladiť na ostatných a dokonca pritiahnuť takých ľudí, ktorí tiež majú tú vnútornú harmóniu, mier, pokoj a vlastne to je účel, naučiť sa vedome tvoriť tú realitu prostredníctvom svojho vnútorného nastavenia, prostredníctvom toho svojho magnetického poľa, ktorým začneme potom vlastne priťahovať akoby ľudí na rovnakej vlnovej dĺžke. A tak je pre nás dôležitejšie ako oslovovať, skúšať, hľadať neustále v tom vonkajšom svete. Je lepšie akoby hľadať odpovede vnútri a budovať svoju vlastnú vibračnú frekvenciu do takej úrovne, akú chceme vlastne pritiahnuť od tých vonkajších situácií, okolností a ľudí. Hej. Trvá to niekedy dlhšie, ale stojí to za to, a o tom je to rozšírené vedomie. Je nás stále viac a je stále preto aj viac tých možností sa prepojiť. A na tejto karte je vidieť akoby sopku, z ktorej steká láva a vlastne tá láva, hej, ten prvotný oheň tvorenia je stále v útrobách našej Zeme na určitej úrovni, ale na opačnej strane vidíme akoby slnkom, zlatom osvetlenú horu, hej, kde vlastne vnímame už to svetlo, zlaté svetlo toho zlatého úsvitu, hej, a niekde napomedzi v rámci tej brány, ktorá mi príde akoby brána, ktorá prepája svety, hej, ten temný, hej, ten prvopočiatočný moment stvorenia s tými hrubými energiami, živlovými energiami, ktorý vlastne stále pracuje v útrobách tej planéty a občas vyjde na povrch, vyčistí vlastne priestor a môže spáliť to staré a môžeme pomocou živlov, pomocou tohoto ohňa stvorenia tvoriť niečo nové a my ten oheň vášne pre život, oheň tvorenia máme v sebe. Stále máme tú iskru v svojom srdci, hej, máme tam plameň, malé svetlé miesto, ktoré aj prostredníctvom moderných prístrojov, hej, je vnímateľné, ibaže mnohí, ktorí majú k dispozícii tieto zariadenia, si nevedia vysvetliť tento žiarivý priestor vnútri v našom srdci. A je to úžasný orgán, to aj naše fyzické srdce, nie len tá srdcová čakra, hej, my máme srdcovú čakru v rámci 7-čakrového systému veľmi blízko nášho srdiečka, hej, v strede hrude a vyššiu srdcovú čakru, ktorá vlastne je vytvorená spojením všetkých tých spodných čakier až po tú hrdlovú čakru a vytvára krásne centrum, ak sa spojíme vlastne s galaktickým centrom v svojom vnútri a toroid nášho srdca spojíme s toroidom Zeme, Slnka, hej, materského a centrálneho, tak dochádza k harmonizácii, liečeniu a k uzdraveniu našich minulých traum na rôznych časových osiach, rôznych úrovniach a aj v rámci nielen na našich vlastných skúseností v rámci nielen tohoto, ale aj minulých životov, inkarnácií, ale aj v rámci rodových programov a
v rámci aj rodiny duše, hej, a my prežívame nádherné obdobie, kedy vlastne, ako tu je vidieť v tej bráne, vidíme dolu mesiac, hej. Mesiac nie vždy bol umiestnený na orbitu našej planéty, to je jedna vec. A samozrejme, tento má veľký vplyv na určitú cykličnosť, na prílivy, odlivy, dokáže hýbať vodami, hej, je veľkým programátorom tejto reality. Ale my vidíme nad ním akoby 3 nejaké svetelné body, hej, ktoré majú vplyv na našu realitu, hej. A ja vždy vravím, že vlastne ten mikrokozmos sa replikuje v makrokozme a že vlastne tie všetky slnka a hviezdy sú niekedy ako perličky navlečené na niti a medzi nimi tie hviezdne brány, cez ktoré my môžeme v tých hviezdnych aktivačných cykloch zostupovať, hej, a prechádzať určitými rovinami a učiť sa. A my sme prešli cyklom, v ktorom ten mesiac hral veľkú rolu, hej. A my sme teraz v období novu, hej, čiže máme šancu začať niečo úplne nové a uvedomiť si, že tak, ako má ten mesiac určitý vplyv, hej, v tom nové, alebo počas toho splnu, keď zosilňuje všetko, hej, v nás, všetku energiu, naše emócie, hej, a podobne, tak vlastne je tu vplyv slnka a my tu vidíme ten zlatý úsvit, tým slnkom osvetlenú tú zlatú horu a zlatú cestu, nádhernú novú zlatú cestu, hej. A to je vlastne aj tým posolstvom pre nás, že kdekoľvek budeme kráčať, ak tieto vplyvy, ktoré sú tu, nenecháme, aby nás uchopili do svojej moci, ale naučíme sa s tými energiami pracovať, naučíme sa transformovať tie energie. Ak sa staneme tým alchymistom, tým majstrom vlastne energii, staneme sa majstrom svojho života. A tá nová cesta už bude akoby vydláždená tým zlatom, hej, tým zlatým svetlom zlatého úsvitu. Ja som taký dnes ráno zažila a zdieľala som aj fotografiu nádherného zlatého slniečka dnes ráno, ktoré ma potešilo. A tá brána nám hovorí o príprave vlastne, hej. My často hovoríme o aktivácii prostredníctvom brán, najbližšia 7.7., hej, ale tá je prípravou na otvorená je brána Syria samozrejme v tomto období a je prípravou vlastne na aktiváciu počas brány 8.8, hej, ľavej brány a to sú veľmi silné energetické toky, ktoré vlastne prúdia prostredníctvom určitých energetických grálov, hej, tak by som to nazvala, v určitom čase a umožňujú nám vlastne energetický posun. Vždy tá silná energia, ktorá prichádza, všetky energie v našom byti, v našej aure, ktoré majú nižšiu vibračnú frekvenciu ako tieto vlny vysokovibračného svetla, hej, fotónov a gamma plazmy, tak vytláča z nášho bytia. Čiže všetky tie uviaznuté staré energie, či už v mysli, v emóciách, v podvedomí, hej, bunkovej pamäti jednoducho výjdu na povrch tým, ako tá energia ich vytláča. Ona sa snaží nás ich zbaviť, hej. Ona nám pomáha vlastne ich uvoľniť a my ale často, keď sú vyplavené na povrch, pretože keď sa uvoľňujú, oni sa dostanú na povrch, hej, my ich cítime, my vnímame tieto veci, my môžeme si rozpomenúť na rôzne minulé situácie, na ktoré sme už zabudli, alebo aj z minulých inkarnácií, pripomenú nám, hej, kedy vznikli a za akých okolnostiach, ale oni tu nie sú preto, aby sme vlastne robili tú hlbokú sondu až tak hlboko, že nás stiahne niekde dolu do tej zajačej nory, hej. Ale aby sme ich prepustili, hej. Čiže aby sme tú energiu zavnímali, venovali jej pozornosť, uvedomili si, že súvisí s našou minulosťou a že nás vlastne ovplyvňuje ešte aj dnes. Preto je potrebné prepustiť všetko z tej minulosti a s tým čistým štítom každé ráno vstáť do toho nového zlatého úsvitu a pustiť sa tou novou cestou, hej, prostredníctvom tých nových možností, hej, v tej novonadobudnutej slobode, za ktorú ale potrebujeme prevziať zodpovednosť, aby sme nenarobili nejaké hlúposti, hej.
A pretože sloboda to nie je tá rozpustilosť, hej, že wow, že môžem si dovoliť čokoľvek, pretože my vlastne potrebujeme byť veľmi zodpovední aj v tej novej energii, hej, pretože tam cítime, že sme nelimitovaní a vlastne máme tak vysokú vibračnú frekvenciu, že ako ja vždy vravím, že človek sa potrebuje aj vtedy dostať do harmonie, ak robí nejaké rozhodnutia alebo čokoľvek, pretože pri tej veľkej radosti, pri tom momente akoby nejakej excitácie, hej, v živote, hej, nejakej bláženosti alebo niečoho krásneho, tak my v tomto momente máme pocit, že svet máme v rukách, že proste, že svet je gombička, že nie je čo riešiť a zvládať a máme veľké plány a dokážeme nasľubovať hory, doly, pretože sme v tej krásnej vibračnej frekvencii, ale ona klesne časom, hej. My sa dostaneme do tej svojej prírodzenej vibračnej frekvencie a vtedy si uvedomíme, že wow, ja už necítim, hej, to nadšenie, ten elán, ktorý som mala predtým, hej. Človek niekedy sa veľmi ľahko nadchne a nadšenie veľmi ľahko opadne, ak sú to tie vlny, ktoré nás vyzdvihnú a potom vlastne klesníme dolu. Pre nás je dôležitá tá ustálená vibračná frekvencia, ktorá je niekde medzi tou našou vysokou, tou vibračnou frekvenciou, ktorú sme schopní dosiahnuť v rámci radosti, lásky, hej, čokoľvek krásneho. A medzi tou najnižšou, hej, pretože ja vždy vravím, že my potrebujeme tú najnižšiu mať aspoň tak vysoko, že keď sme unavení, keď sa stane niečo v našom živote, čo nám vezme energiu, čo nás stiahne dolu, hej, emocionálne, mentálne, nás môžu prekvapiť situácia, môžu nastať veľmi nepríjemné, ktoré je prirodzené, že vlastne strátime časť tej krásnej energie pre možno nejaký zármutok, smútok, hnev alebo stres alebo uzdravenie, pokiaľ ochorieme a podobne. Alebo niekto blízky. Čiže aby sme vždy mali tú vlastne najnižšiu vibračnú frekvenciu tak vysoko, že keď klesneme, hej, keď naozaj prídeme do obdobia nejakého záťaže, neklesneme tak hlboko, že by nás to mohlo stiahnuť. Hej. Čiže my stále potrebujeme pracovať na tej vibračnej frekvencii a aj keď niečo riešime, aj keď máme ťažké obdobie, aj vtedy vždy je možnosť udržať si vibračnú frekvenciu alebo ešte ju aj pozdvihovať, hej, keď sa sústredíme na niečo pozdvihujúce. To je dôležité, to je vlastne vedomé zaobchádzanie s energiou. Hej. A keď pochopíme tieto princípy, hej, keď budeme budovať, ako ja vždy vravím, to vnútorné bohatstvo, hej, všetko to, čo chceme vidieť vo svete, keď budeme niesť a vyžarovať, tak všade, kam prídeme, môžeme my rozšíriť toto krásno, hej, ten mier, pokoj, harmóniu, porozumenie, múdrosť a vlastne rozprestrieť všade to, čo cítime, že tu sme doma. Hej. Čiže môžeme sa všade cítiť doma, môžeme všade nastoliť túto vibračnú frekvenciu a nemusíme sa prispôsobovať nejakému prostrediu, nejakým ľuďom. Hej. Krásny príklad. Nenecháme sa vyrušiť prípadnými vonkajšími vplyvmi, nenecháme si vziať tú radosť, nenecháme si vziať ten pokoj, hej, pretože to sú dočasné situácie, pre nás je dôležité, aby sme trvalo nastoľovali vo vnútri určitú kvalitu, hej, aby sme disponovali tým vnútorným bohatstvom a všetkým tým, čo si prinesieme všade, kde sa budeme hýbať, či je to doma, či je to v práci, či je to na mieste našich záujmov, stretávania sa s inými ľuďmi. Hej. Takže pre nás je nesmierne dôležité, aby sme vytvorili spokojnosť, vnútornú pohodu sami pre seba. Hej. A to je aj v tej hodnote, v tej našej uvedomení si tej hodnoty, že robím veci pre seba. Nie je to sebecké, pretože ak ja si uvedomím tú zodpovednosť za vlastný život, za vlastnú energiu, tak v prvom rade je môjim záujmom na tom pracovať. Hej. To je dôležitejšie ako
poviem to tak, vykašľať sa akoby na svoj vnútorný stav, hej, na svoje pocity, emócie, myšlienky, na svoj život, len preto, aby som ukázala niekde vonku niekomu, že viac stojím o niekoho, o niečo a poviem vám, ja som to celý svoj život robila, hej. A ochudobnila som sa tým o veľa pre seba samú, hej. A vlastne ľudia veľmi radi prijímajú, ak dávate, hej, ak dávate z lásky, zo srdca, hej. Ľudia veľmi radi berú a keď vedia, že je to vaša prirodzenosť, tak to budú považovať za samozrejmosť, hej. A ani ich nenapadne, že by bolo fajn, keby tu bola nejaká tá reciprocita, hej. Že je to prirodzené, že tie energie príjmania a dávania majú byť v rovnováhe. A je to o tej sebahodnote naozaj. O tej sebahodnote je aj dopriať si tú slobodu, hej, vnútornú slobodu a slobodu pre seba. My v akýchkoľvek vzťahoch sme, akékoľvek povinnosti máme, akákoľvek je zaväzujúca naša práca, akékoľvek máme záväzky s deťmi, hej, počas ich výchovy a podobne. Veľmi dôležité je si vytvoriť priestor pre vlastnú slobodu, pre veci, ktoré nás pozdvihujú a naplňajú, pre oddych, odpočinok a tiež akoby je dôležité na tej našej ceste, hej, aby sme nasledovali vlastné túžby a želania, aby sme sa nestali súčasťou naplnenia túžob a želaní niekoho iného a vlastne stratíme pri tom seba samého a tie vlastné, hej. Na to nikdy nezabudnite, pretože každý človek by mal mať sám pre seba tú najväčšiu hodnotu. Je to prirodzené, pretože na konci tohoto života nebudeme skladať svojmu vyššiemu ja účty, hej, čo sme urobili pre niekoho, alebo čo sme niekomu neurobili, ale čo sme urobili v rámci svojho vlastného vývoja, hej. Ako sme dokázali prejaviť svoje danosti a schopnosti a zručnosti, talenty, nadania, a do akej miery sme boli schopní prejaviť svoje vysokofrekvenčné ja, svoju dušu, svojho ducha. A do akej miery sme boli schopní sa v rámci tých skúseností posunúť, hej, v rámci vlastného vývoja, pretože túto hodnotu si my prenášame aj do budúcnosti. Všetko to materiálne ostáva tu. Hej. Nič si nevezmeme z tých materiálnych vecí na druhú stranu a to, čo si väčšinou berieme, tak sú aj vlastne nejaké karmické záväzky, ktoré sme vlastne, ktoré akoby karmické dlhy, hej, ktoré potrebujeme vyrovnať a tak sme spojení aj v budúcnosti s ľuďmi, kde nebola práve tá reciprocita, hej, či akoby v oblasti lásky alebo materiálnej, akejkoľvek, hej, tak vlastne pokiaľ sme nevyrovnali niečo v tomto živote, tak nás to čaká v tých ďalších. A náš duch je večný, hej, čiže a tým, že niekto odíde na druhú stranu z tohoto života, hej, že skončí táto jeho púť v tomto tele, tak to neznamená, že ho stratíme navždy. Vôbec nie, pretože a tým, že sme vlastne večným duchom, tak tým, že máme aj tie spojenia, tieto nezaniknú. Hej. A to je na tomto krásne. A uvedomiť si teda, že my máme mnoho možností na tej svojej ceste. Keď sa pozrieme na tú oblohu, na ten mesiac, na tie slnka, hej, na tie úrovne, v ktorých vždy vnímame, v každej úrovni vnímame ten centrálny bod, hej, toho zdroja. A my si môžeme vybrať tú cestu, hej. My si tú cestu vyberáme prostredníctvom tej vibračnej frekvencie, ktorú tvoríme, hej. A ak vidíme, že tá naša cesta akoby vedie cez nejaké trnie, je nejaká zaprášená, hej, a my by sme chceli v nej mať viacej jasnosti a krásneho slniečka, svetla na tej životnej ceste, tak potrebujeme ho nastoliť v sebe, potrebujeme zdvihnúť tú vibračnú frekvenciu a o tom to je, mať čistejšie, jasnejšie myšlienky, pozitívnejšie zameranie, hej, nielen pre seba, aj pre celok, hej, pretože ak my
sme príliš sebeckí a myslíme iba na seba, hej, a snažíme sa mať ten lepší, krajší život bez ohľadu na to, či preto využijeme niekoho iného a bez ohľadu na tých iných, tak v konečnom dôsledku nám to prinesie iba tie kauzálne dôsledky a nebudeme nakoniec aj tak šťastní. Hej. Čiže my si potrebujeme toto uvedomiť a uvedomiť si, že ak niekomu neprajem, tak tá energia neprajnosti je vo mne, nízkofrekvenčná energia, hej, je v mojej mysli, hej, navezujú na ňu určité emócie, čiže ju držím v sebe. Čokoľvek prajeme iným, tak vlastne to držíme aj v sebe. A ak chceme zvýšiť svoju vibračnú frekvenciu, nie je úžasné vlastne požehnávať vlastne iným ľuďom, želať im úspech na ich ceste a tešiť sa s nimi, keď ho dosiahnu, pretože vtedy máme tú energiu radosti, oslavy, dosiahnutia úspechov, šťastia v sebe. Hej. Ak to ľudia pochopia, tak nie len účelovo alebo zištne sa budú správať týmto spôsobom, pretože dôležitý je ten zámer, hej, ktorý máme, aby sme nekonali vypočítavo, ale aby sme ukotvili to poznanie v sebe a aby sme v rámci pochopenia vlastne, ako fungujú tie kozmické zákony, hej, ako funguje energia, ako s ňou narábať. Ak to raz pochopíme, tak bude pre nás úplne prirodzené, že fungujeme týmto spôsobom, pretože ak prevezmeme zodpovednosť za energiu, ktorú držíme v sebe, o ktorej vieme, že bude priťahovať vlastne, hej, rovnakú energiu, samozrejme žijeme v dualite. Hej. To je ďalšia vec, že my vlastne, ak príliš svietime, budeme priťahovať veľmi veľa tých, ktorí budú vyprahnutí a budú sa chcieť napiť z toho nášho svetla. Je to prirodzené. Ale my už v rámci tej sebahodnoty, hej, tej sebalásky dokážeme mať to seba vymedzenie, tie hranice a dokážeme to urobiť láskavo. Hej. A aby ostatní chápali, hej, že nie sme tu batéria pre niekoho, že každý musí vlastne vytvárať svoju vlastnú batériu a dobíjať sa cez svoje vlastné napojenia a cez napojenia na vlastné zdroje. Hej. Čiže akoby my potrebujeme často presvetliť sami seba, aby sme zarezonovali s tou cestou, ktorá je svetlejšia, ktorá nám prinesie dlhodobo nejaké krásne výsledky a potešenie. A ako ja vždy vravím, a viete, že je to stará múdro, že je dôležitá tá cesta samotná, že si ju potrebujeme užiť, aby sme neleteli v strese, nenaháňali sa stále za cieľmi, za niečím, bez toho, aby sme si nevšimli krásne prostredie, krásne bytosti, to, čo na tejto planete je naozaj k dispozícii pre potešenie tej duše, hej, pozdvihnutie toho ducha. A to nám umožní kráčať tou cestou práve aj v tých ťažkých obdobiach, tak, aby sme si udržali, hej, tú vibračnú frekvenciu, aby sme boli povznesení aj v čase nepríjemných situácií. A ja verím, že teraz nás čaká aj niečo krásne a tie kartičky tomu napovedajú, že prechádzame transformáciou, ktorá nemusí byť príjemná, že sa potrebujeme zbaviť nejakých okov minulosti, aby nám mohli narásť tie krídla, ale aby sme prebrali zodpovednosť za tú slobodu. A ja verím, že si to všetci užívame, hej, do takej miery, do akej si to umožníme, hej, do tej zdravej miery s tou zodpovednosťou a popri tom všetkom teda prajem, aby sme dokázali, hej, sa tešiť každý deň, bez ohľadu na tie okolnosti v živote, aspoň z maličkosti, hej, krásny deň.